napríklad viem si vytvoriť asistenta alebo nejakého chatbota, ktorý bude vlastne toho študenta sprevádzať v tom učive. A ja mu ho dám a ten študent vyberie si mobil, však snáď má mobil väčšinou, tak začne si chatovať s týmto chatbotom alebo s týmto asistentom a ten ho vlastne sprevádza jednotlivými krokmi. A teraz mi povedz, že čo sme my vlastne dosiahli? Že každý študent, hoci je na úplne inej úrovni, sa na tej vyučovacej hodine niečo naučí. A spraví tie 2-3 kroky z tej svojej úrovne, nech je akákoľvek, spraví 2-3 kroky dopredu. A toto je pre mňa úplná krásna predstava o školstve, keď na toto fakt nabehneme, že my vlastne každého študenta môžeme posunúť. A neznamená to tým pádom pre učiteľa to, že on musí vedieť trafiť ten priemer a teraz ten šikovný, on sa nič nenaučí a ten, tak povediac, nešikovný, on aj tak bude stratený, ale vlastne, že my všetkých vieme posunúť o pár krokov dopredu vďaka tým asistentom, vďaka AI. A vieš, že keď si robím prípravu na hodinu pre tú nejakú skupinu, tak samozrejme, že ja nemôžem robiť 5 príprav na tú jednu hodinu. To je proste časovo nemožné. Ale dnes vďaka umelej inteligencii, vďaka zadaniu jedného slovíčka, ktoré asistent vie, čo znamená, tak zrazu ja mám proste 5 príprav aj pre toho top študenta, aj pre toho neznalého študenta. Mám prípravy personalizované pre nich. Podľa mňa krásna príležitosť pre školstvo.